Ráno, keď stanem, hej, tak neviem, na koho vy si pomyslíte, ale musíte... Ja keď stanem, tak ja si pomyslím vždycky na Kevina, hej, spím tam. A teraz Kevko mi povie, mami, ešte kým tie nohy položíš na zem, tak si vizualizuj a hovor si, že to sa mi všetko podarí, to bude mať super deň, ale pritom, kým tie nohy na zem položíš, tak to drž a ideš celé brucho, nie? To je dobre. Áno, áno, áno. Tým pádom prechádzaš, že vlastne ty ako si napnutá, takže staneš už tým, že sa začínaš hýbať. Máš zatlačený brušný sval, máš zatlačený zadkový sval a vlastne celá tak izometricky sa napneš a tým precvičíš, prekrvíš svalstvo. Čiže kým tie nohy na zem položíš, tak držíš. No a ja ich položím a potom, ale neznamená, že keď nemusíte mať všetky pás, toto mi zase poradil Rišo, hej, že... je to natriasanie, čo sme začali vlastne. Tam dačo máme. No, čiže ja idem na pás, hej, zapnem si pás, ale dôležitá je tá, zmena proste tá, tá nálada, tá myšlienka. Čiže väčšina z vás aj toto, keď večer idete ku katelku, tak skúste si to prehodiť, že nejdem to pozerať a ležať. To tak si to zapnem. A keď nemáš ten pás, tak sa tam takto akože natriasaš. No, ale ideme postupne. Čiže ráno sa musíš prebrať, hej, už si tie nohy položila si na zem, už si to takto akože ja sa tam vidím. Čiže ja si hovorím, že no, Moňa si dobrá, už si tu, takže vítaj, ja sa tam vždycky pozdravím. No, music box mi hrá. Ale keďže ja nie som typický bežec, že čo beží, ja som není maratónec. Čiže ja mám takýto, ako sama som si to vymyslela, ale Rišo mi to potvrdil, on vám to môže povedať aj odborne, že ja vlastne idem sa rozkráčam, hej, a potom si pridám a minútu bežím, hej, ale ty môžeš, Rišo vraví, že môžeš aj 20 sekúnd, lebo... Dôležité je, aby si menila tepové frekvencie, no. To znamená, že určitú tepovú frekvenciu ti srdce bije ináč, určitú zase ináč a ty sa snažíš, aby si to srdce precvičovala v iných tepových frekvenciách. No. Raz vo vyššej, raz nižšej. Čiže zase... Tým viac spaluješ tuk a zlepšuješ srdcovo-cievnú činnosť. To znamená, daj si napríklad 20 sekúnd čo najrychlejšiu chôdzu, 40 sekúnd pomalejšiu chôdzu a takto striedaj. Tým je oveľa väčšia práca toho srdca a rýchlejšie spáliš tuk a zvýšiš rýchlejšie kondície. No, čiže ja bez toho, aby som to ja bola vedela, takže ja si pridám, bežím, ja sa takedy aj zabudnem, ale vieš, samolúbosť ti v tomto prípade pomôže, keď tam máš zrkadlo, sa pokúkaš. Hrozná som, pekná som, alebo čo? No a zase. A ja sa tu takto chytím, no ale to mám pridaté. Len to neviem aj tak bežať, aj vykladať. To tam som sa ešte nedostala. Ale daktorá speváčka to vravela, že taký si robí fitko, že či vie pritom aj spievať. No, takže tam som ja ešte není. Čiže toto je prvá vec, kým si tie nohy na zem položíš. Potom, ak máš pás, ideš sem. Ale ako Rišo povedal, striedaš tú frekvenciu. Pre tých, ktorí pás nemajú. A pre tých, to on vymyslel, to je dobre. Takto si, ako by tam si ju skackám si na špičkách. No. A nechávam voľne ruky, voľne celé telo. Samozrejme, na začiatku bolia úplný, takže pokiaľ zistím, že už nevládzem, tak sa zastavím, zatnem brušný sval. A nádych, výdych, pekne si precvičím, šikmé brušné svalstvo a celé brušné svalstvo. Už som sa trošku nohám nechala oddychnúť, tak im znovu zapojím a znovu skackám. Myšlienkami sa predstavujem si stále, aká som štíhla, aká som v kondícii. Stále musíte mať hlavu na to, aby ste sa videli taká, aká chcete byť.
Moc hezká. Zas, zastavím, lebo už nevládzem, tak si to dám takto do boku. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. A znovu začnem skackať. No. Po priskackaní si pozerám svoj obľúbený seriál, alebo si púšťam hudbu, alebo to, na čo som zvyknutá. No, a toto sme už boli tam dole, hej? To som im ukázala. Čiže môžeš robiť tie... Tomu si môžem dať pár cvikov, ktoré bude napríklad na... ktoré najviac ochabuje spodné brucho, tak si poďme dať napríklad nejaké spodné brucho. No, lebo aby to bolo... ja mám tento napríklad. Môžem im ukázať ten, čo ja mám. Ja mám tento, hej? Lebo ja mám s tým chrbátom, tak. Takže ja mám tento. Tak, a vždy je dôležité, aby si v tom výdychu, keď zdvíhaš hore nohy, zatla ten brušný sval. Nádych, výdych. Čiže ja takto idem tak. A potom neviem koľko, hej, tak ja si to tak rátam, že 20 na každú nohu. Čiže 40 tak. Krát, záleží koľko mám času. A môžeme tam pridať ešte taký. Opriem si hlavu. A len takýto kúsoček, ruky si môžem dať pod zadok, tak pod bedrá. A len takýto kúsoček a spodným bruchom kmitám. Nádych, výdych a lahúčkom kmitám a cítim no ten dobré, spodok. No dobré, ale to im bude ťažké. To tým tak dávaš ho môžeme ťažké. Zľahčiť, zľahčíme ho. Zľahčíme ho tak, ako sme mali. A len toto. Hop, no to oni poznajú. A len toto. To, deťačiky. No, čiže... Len nech vás to neodradí, dobrá myšlienka je tá, že je jedno, koľko to robíš. Áno, ale aby sa to robilo pravidelne, aby vznikol návyk na to. No, napríklad ja mám takýto akože zlepšovák, hej, to je ďalší môj zlepšovák, čiže dáš sa takto. No, a teraz ideš len toto. Tak. Akože nie brúšáky ako do nemoty. Ale len takéto krátke. A výdych, hej? No. A tam máš tú hudbu a ja napríklad, mňa to také nebavia, že tedy máš robiť to. No, teraz dobre hrajú, tak idem si zatancovať, nie? Však dakedy neboli posilovne, oni len tancovali a boli chudé. Čiže najlepšia rada je tá hudba a toto, čo poradil Rišo, že to skákanie. No a na moje kuchárky, teda na kuchárky by sme im mohli ukázať tento tvoj, hej? No tak dobre, ja robím tie, čo vidíš. Rišo povie, že to ti tam nezaberá brucho, čiže tie moje, ktoré robím ja, sú fakt cielené, biceps, triceps, toto. Najlepšie, ale... kedy precvičíme, že nám ochabujúce svaly väčšinou ochabuje triceps, tak je to, aj precvičíme celé telo, chrbát, prsia, ramena, triceps, sú kliky. Samozrejme, chlapský klik málo kto z nás zložien urobí, tak začneme najskôr s klikami. Kolena položené na podložke a ruky si rozširujeme. Pokiaľ čím je ruka širšia, tak zaberá na partiu viac do šírky, čím užšia, tak do úzka. A teraz... Dolno chrbát a nádych a len hore toto? Tak, a hore úplne zatnem. Len tento? Tak, a zase myslím na to, že hore zatínam v kontrakcii sval. Veľmi ľahký cvik, ktorý nám precvičí chrbticu. A z tohto im prejdú kuchárky? Tak. A tak deti, ale toto je ľahký cvik. A to keď urobí ráno len toto, tak to pôjdu het, tie kuchárky. A pokiaľ chceme zamerať viac na kuchárky, tak zúžime viac ruky a pôjdeme akoby telom po. Čiže povedz im to normálne. Čiže keď sú, že nevládzu, tak naširoko, hej? Nie, nie, nie. Toto je chrbtica, prsia, ramená a viac na kuchársky sú zúžené ruky, bližšie. Lakte tlačíme ku telu. A znížime telo a vedľa tak a hore zatneme. Strašne toto? Dôležité je byť v kontrakcii. Nemusíme ísť až tak dole, môžeme sa sústrediť len od polovičky a teraz naspäť. Tak. A naspäť. Čiže oni nemusia ani činky dvíhať? Tak to nemusia vôbec ani činky dvíhať a tým, že nezdvíhajú činky, tak sa zoštihluje ten sval
Žena nechce mať obrovské svalnaté ruky, chce mať štíhle, aby v šatoch krásne vyzerali. Čiže nemusíš mať ani pás, môžeš si skackať. Takže môžeš si a nemusíš dvíhať činky, lebo na tie činky predsa len musíš mať nejakú kondíciu, nie? Na to musíš mať kondíciu a činky sú väčšinou takým nepriateľom tých žien, pretože ženy chcú mať tenké zúžené ruky. Ideme na tie kuchárky, hej? Čiže toto som nevedela, že... Čiže aby sme to skrátili. Ráno ti stačí skackať, keď nevládzeš, tak poď toto do boku, alebo tieto bočáky, ale musí tam byť to hudba, hej? Musí tam, napríklad, mne najviac pomáha ešte, keď ma predtým dakto nasral a ja si ti na to spomeniem, kurník, vieš, ako to vládzeš? A dobre, ja robím tie, hej? Ale to, ty si nemusíš začať s takými, no toto sú kolkátky, trojky, lebo aj na to sa ma pýtate, ale tu mám také detské, vieš, že môžeš si skackať aj s týmito, alebo toto, hej, ale tak toto je, počkaj, aby som to nejako aj ukázala, hej, že toto je ten sval, ale to asi aj viete, tie, čo cvičia, že tam sa dávajú preč tie kuchárky. Hej, Rišo? Áno, alebo potom tá. No, alebo ja, tieto to tiež viete, tam sa tiež dávajú preč kuchárky. Tak, no, hej? Dôležité, aby si sa predklonila, odtiaľ to začneš lakať k telu. Tak. A pohyb smeruje len od polovičky a zadneš. Pomaličky a zadneš. Nemusíš ísť až tak dopredu. Aha. Začínáš v pravom uhle a zatínaš. Aha. A zatínaš. Čiže sem nemusíš ísť, hej? Nie. Stačí ti takto. Tak. Pokrč si trošičku kolena, aby sa mala v napätí. A ideš od polovičky, zase od polovičky. Aha. Ešte jeden výborný cvik, tebe sa na kuchárky dá využiť tvoja posteľ tým, že si dáš takto nohy, ľahučký cvik, lakte k telu a pôjdeš nádych a zatlačíš do výdychu. Nádych a zatlačíš do výdychu. No ukáž, či by ma to bavilo. Vieš, lebo ja ho musím overiť, lebo nebudem vám vraveť také cviky, čo nikoho nebavia. Vieš, ťa musí troška, ja preto znášam iba jeho ako trénera, lebo on mi nejde na nervy, hej? A on takéto zábavné veci ukáže. Čiže ako? Rišo, toto a takto stojíš? A dole sa nádych a vydýchneš a zatlačíš do kuchária. Tak, výborne. A zatlačíš do kuchária. Využívaš dynamické tempo, rýchle tempo. Ideš až dole? Ideš tak, aby ti to bolo príjemné. Nemusíš na triceps úplne dole, poď nižšie. A už naspäť. Dôležitá je kontrakcia svalu, zatnúť. Vždy používať hlavu. Mysel je spojená so svalom. Čiže tu si musíš hovoriť, že vy svine kuchárky. Pôjdete preč. Už tam nebudete. To je dobrý cvik. Chápeš? Lebo to ťa musí baviť. To si musíš. Tak si na mňa pomyslite, že kurník, keď tá stará moňa bez veku to dá, tak to dám aj ja. Ale nemusíš sa tu, ja neviem, ako pretrhovať. Musíš si povedať, že hočo, to ma na Rišovi baví. Ja nepijem, ale kľudne pí, daj si pizzu, daj si chlebíčky, ale proste daj si, ako Kevko hovorí, že ten rituál si zaveď, hej, že ako ja s tými nohami, to mám už zafixované, že skôr, než položíš mami tie nohy na zem. A to je, vidíš, jedno s druhým. Tak držím to ráno a už si premýšľam, ja si rozmýšľam, komu čo idem zabaliť a tak, aby som na nikoho nezabudla. A zaujmeš tú myseľ a to potom ani nevieš, že to držíš, hej? No, ale vám sa to potom začne takto triasto, nie? To na začiatku. To sa toho nelákaj, že Ježiš, ona, moňa to tam držala a nič, ale to, ako to hovorili tí
Pomaličky chlapci rastú. Len to je vydržať v tom. A ty potom už uvidíš ten... A to sama uvidíš, keď to budeš dodržiavať, tak si tam poskáč tuto na tie kuchárky, čo ti Rišo ukázal, tie dva. Však na čo by som vám teraz ja ukazovala moje cviky s ťažkými činkami, iba by vás to odradilo zbytočne, že čo si ja to ani nezdvihnem, no. Ale to je pre mňa dôležitá informácia, že ti neni sú treba váhy. Tak žene vôbec nie sú treba váhy, žene je treba skôr vlastné telo. Svoju energiu musí vydať von a nie na seba. Čiže energiu, ktorú má, vydáva zo seba von a tým je rýchlejšia, stihlejšia, zdravšia. A ono v podstate na mňa akože vravia, že čo ja sa stále mykám. Ale ty by si práve, že to telo, keď je stále v nejakom pohybe, hej, tak ono stále ti spaluje. Ešte ty mi to teraz môžeš potvrdiť, lebo alebo vyvrátiť. Ku mne chodia tie operné speváčky a oni mi hovoria, že Monika, to takto je, že ty musíš zatnúť brucho a dýchať do tej bránice a popri tom sa snažiť hovoriť, že aj to je ako keby si urobila 100 brúšákov, tak? Je presne, to tak? Dá sa použiť hoci kde, keď sedíš, alebo si nakupuješ, si v rade. Na nákup stojíš pri pokladni, zatneš hoci ktorý svoj. Zatneš zadok, zatneš ale dá nohy. Sa to aj s ryťou robiť mojou. Áno, hoci kde. Takže stojíš ako? Stojíš a zatneš zadok. Hej, otočíš. Ale mám zatnutý. Ale povoli. Mám zatnutý. Zatneš, povolíš. Ale toto je zatnuté. Áno, a povolíš. Sama bojí aj chytiť. Pár sekúnd držíš a povolíš. Pár sekúnd držíš a povolíš. No, tak. Čiže chápeš. To sa volá izometrické cvičenie, keď čiže, stále precvičuješ. Čiže ja keď budem zatlačať túry, tak s nej dá čo bude, tak. Možno, že? Zatlačať môžeš v sede, hoci kde, kde si v reštaurácii, každý jeden sval môže zatínať. A kuchárky? Aj kuchárky. Kuchárky a si ako? A stačí, keď len stojíš, nikto to nevidí, zatlačíš. Ale povolíš. Ako? Dole ruky. Dole? Zatlač, myseľ zase ide na ten sval, ktorý chceš, a len zatlačíš a povolíš. Napneš telo a povolíš. Čiže stále, keď to máš v mysli, tak ty môžeš cvičiť aj počas dňa. Všetko je v hlave. Hlava je buď náš priateľ, alebo náš hlavný nepriateľ. A čo je nám hlava? Priateľ. Lebo koho poznáme, Moňu, tak naša hlava je náš priateľ. Lebo my všetko dokážeme, lebo nás nedogonia. Takže hýbte sa aj s klobásou v ruke a bez drastických diet.